Ja som chcela touto kolážou ukázať ženy, že ak ste svetlý typ tak ako Edith, tak vlastne nie ste odkazané na nosenie len svetlých farieb, tak ako Edith vlastne niekoľko rokov fungovala. V podstate v tej čiernej sa cítim tak cudzo. Že to ako keby nie si ty? Ako keby som to nebola ja. Mhm. Vyslovene, že mám až taký nepríjemný pocit, že čierna farba na mne nie, to nefunguje. Pri tej, pri tej modrej, lebo ona vlastne tiež nie je úplne svetlá, hej? Ja som schválne zvolila túto koláž, že chcem ukázať, alebo chceli sme ňou ukázať vám ženy, že to nie je o spútanosti, o pripútanosti len k tým úplne najsvetlejším farbám. Že ono často stačí, že si dáte len o niečo menej tmavé ako čiernu a to je ako keby tá vaša čierna v úvodzovkách. Dá sa to aj tak povedať, že vlastne ty máš tiež svoju čiernu v úvodzovkách, ale sú to jednoducho iné odtiene ako tá najčiernejšia čierna. Pri týchto šatách som tiež dlho váhala, či áno alebo nie, lebo už sa mi zdali také na hrane farebne, teda tmavosťou skôr, ale snažila som sa to vylepšiť tými doplnkami. Proste stiahla som tú tmavosť kabelkou, topánkami a náhrdelníkom. Že si to tak odľahčila doslova, hej, presne. A ďalšia vec, vlastne, o ktorej teraz ty hovoríš, že aké je dôležité, napríklad aj keď nenosíme úplne ideálne farby alebo ideálne tmavosti, aké dôležité je dať tam či už tú farbu vlasov, alebo nejakú farbu z tváre, hej, aby potom to oblečenie vyzeralo, že je toto naše a to sa presne tu nadeje.